Čo to? Kde to som? Prečo je to také, že... Vitaj, toto je server Gatosty. Kde to som? Dneska ti ukážem, ako vyzerá tento server. Dobre. Máte tu k prístupu izby. Hej, hotel. Kde máte izby úplne perfektne urobené. Čo to je? Sprístupnené trhovisko. Toto má byť trhovisko. Za jeden Deepslay Emerald or 64 diamantov a na to mám kde zobrať. Tento. A budú tu taktiež eventy. To je nejaké divné. Au. To bolelo. Sprístupnené od 9.1.2025.